tuším. Štyri lekárničky, tri lekárničky a jeden ten kufrík, odkiaľ isto knockout alebo niečo. Čiže to je launch, to máš predobedané jak druhého, či kedy? O 4 dní skôr, či o koľko? Že miesto pondelka alebo útorka to budeš mať v piatok. Tak ale stoječek, hratý kokot, chápeš to? Tak to im jebem. Čo si brouky? Do piče, tomba, kúp to. Ja to budem rať piatok, no. Jak tu budem, tak hej. Príde teraz Kenny zo Švajcu, tak neviem, ak budú streamy, za 2 dní príde, alebo kedy. A budem s nimi radiť aj Diablo off stream. A tak, takže neviem, ak tu budem teraz najbližšie, ale mal by som tu byť. No nič, dá by si ten tabak či na túto hru. Neviem, kto dá so mnou, ale kto nedá so mnou, nehrá proti mne aspoň. Jakú klasu pôjdem? Asi Sorcerera, alebo asi Socku. Zamaga pusy? Mne sa ľúbi najviac Diablo Mag. Vlastne vo všetkom asi. Najkrajšie spely, najkrajšie efekty, ty kokos. A to som, ja som býval vždy Warrior alebo vždy Roguna. Vždy vo všetkých hrách. A potom, že vieš čo, ej, čas na zmenu. Dáme tam proste cool nejakého mága. Som si povedal, že keby je realita a žijeme vo fantasy svete, čo by si chcel byť? Jasne, že mocný mág, čo robí ilúzie, čo sa vie teleportnúť, vie byť neviditeľný a všetko, to je najlepšie. Najlepšie. Čiže je tu niekto, kto nemá... Terror Radius. A kurva. Nie teraz. Ty kokot, prečo nebolo počuť asi dement? Prečo nás nebolo počuť? Tomba! Ja som videl, že to zase hasli. Prečo to nešlo? Počúvate predávanie, aby ste získali body vy dementi. Oni opravdu není jeden gen? Díkes. Už dlhšie pracujem v Nemecku na hraniciach so Švajcom, ale vždy si beriem žuvak zo sebou Česká, ale už mi došiel tak, že si kúpim do konca turnusu. 4 puky rovná sa 44 eur vo Švajci, lebo v Nemecku sa nepredávajú. Red Grz. Vieme, že sa nepredávajú puky, fakt? Tak mne nevyšiel ani heal? Mne nevyšiel ani heal? Tak si kokot! Ty kokot vyjebaný, ešte mi nevyšiel heal! Prečo nešiel vlastne po mne, že on nešiel ani po mne. Pory piči, ale ujdem čet. No ja som tu stredil, lebo on išiel po niekom inom, chápeš? Ten kozal došiel na mňa len tak. A piči mi tu dal oné, musel som pridrieť oči. Mám piči, na budúce keď príde, pretože budem kovať celý čas, toho je mi to jedno, nech oslapnem. Ako to ustojíš to kúkanie, len urobíš to 2-3 krát a prídeš o oči, vieš? Vy to mi píše, čo si. To piče. Porovná na SMS-ku. Chápeš?
Okamžite ma zvinite mi demetik, pokiaľ tu není. Vy ste riadni vyjebanci. On iba prešiel okolo mňa? No tak ty môj kokot! Počúvaj ma, tak to je harant vyjebaný. Čiže, to bol istený, kto dal stávku na 100%. On dal na 100% proti mne, rozumieš? Na 100%. Kokot skurvený. Kdyby náhodou nefungoval zvuk, tak aspoň maži to zhasne? A tej píčovi na to treba, ty kokot. Píče. Trdy, čakám ťa, dohraj to. Teď máš dve upozornenie, ty si fakt močka, drž chrápu. Čo to ide o to, že musíš proste, chápeš? No nie je o to, aby si, som zomeral, aby som sa nesúzrel lahrou chvíľu, chápeš? Jako asi nemýšim, to je to skúsiť, okej. Okay. A nechám, prečo to niekedy ide a niekedy nie, lebo, vieš? Á, zastavený zvuk, chápeš to? Zastavený zvuk. Zastavený zvuk. Čo, nie som tu, dajte mi sekundu, dobre? Ty debile, čo? Čo tomba? Peniaz máš dosť, môže si dovoliť operácii sitnice každý mesiac? Nie, no. Čo, nie som tu, dajte mi sekundu. Počkáme na trdy, než dohrá. Spravím ďalšie stávky. Wow!
Štvornový vývarčec, to bude isto dobre. To bude isto na úrovni. Za týždeň vyhráte na betloch, díke. Skoľko? Povedz mi, koľko na Inkriana? 40 obrázkov, si retardovaný? Či sa to vôbec napadlo, ako kutinu? Jak to vôbec napadlo? Už na 4 linky od teba kliknem. Teď počúvajte. Počúvajte. Možno... Ten kámoš má na Morave 70-ročného blázna vinára, ktorý robí víno, ale on nepredáva tie rýchlo spravené za rok, za dva, že rýchlo kvašené, ale on má napríklad víno, že 5 rokov a viac. A možno má víno, povedal, že tam pôjde Adam zajtra, že možno má víno, ktoré je z 90 rokov, ako som ja, že narodením v 90-kách, chápeš to? Že by sme spravili, ja neviem, 50 fľašiek, limitky nejakých, ja neviem, koľko to je, 30-ročného vína. Takže zdravím, Miko, jo, zdravím všechny. Vieš, keď to ešte zdalo za to. Dáš Morom, čo máš teraz unmod a dá si ona, a neviem, prečo je staré víno dobre. Možno to ani nie je dobre. Úroveň. Ja to vyskúšam, lebo on robí aj všetaké čokoládové vína, tak. 30-ročné víno sa už nedá piť, fakt, to už je zle. A koľko je ideálka? Není náhodou strašne drahé takéto víno? On povedal, nie, ja som povedal, že tie rýchlo ukvasené sú na piču. Čiže čo sa robia proste rok, pol roka, takže sú rýchlo ukvasené, že to stojí za piču. Ezimovku ďakujem, daruje Rikers. Neznám, nespraví sa to isto. Bate, uvidím. Uvidím, premyslím to. Mohol by som od pondelka. Chce mi vypadla jedna spolupráca, ale to nevadí asi. Ale... Uvidím, lebo ja som tam prišiel. Hodina letisko, 2 hodiny letisko, 2 hodiny let. Príď k vám, aby by ste ten deň vlastne išli večer domov. Vieš? A ja zase dve, vieš, to je také, že chce sami? Premyslím to. Ja budem mať dobrý mood, idem za vami. Dáme steak. Čiže sú stávky, alebo nie sú stávky? Máte stávky, že na minútu. Všetci viem, že neviem, ešte ich koho. Po dohry radšej. A ty nemôžeš. Čiže, keď máme na začiatku ten zvuk, tak zamerzáme ten vrah, alebo iba jeho mapa. Iba mapa. Tomba, nájdi problém, prečo to nespravilo zvuk. Môžu dať tomu väčšiu prioritu alebo niečo, že keď som v hre? Lebo keď nebudem v hre, tak to podľa mňa vyhúkne. Klávne to, okej. Okay. OK, Tombo. Čo, RPčko? Urobil som si postavu, ale nemám skill, rade pridáš sa? Nie. Klavňák. Ide mu pomôcť. Nepojď za mnou, Adam. Chlapci, mu... Ahoj, som tu nový. Ahoj, Just Kale. Ty si nový, prvýkrát hneď mám sub, to je milé od teba. Ty blbečku. Kde sú? Nie, za mnou, kde je ten kokot hlavne.
Vydle na 8 mesiacov, hej, no. OK, prvá môže byť chat. Oberieme pochybovače o vody teraz chat. Poď, hop. Tak je kokot, nie? Čiže, nie? Tu môže byť generátor hore, že? Danger bacon. Počujem gen. Snažil dal si all in 90 bodov. 90 bodov. Sorač, ono zrovna proclo. Ešte, že má fou na to, aby ju ne. Idem zachrániť. Jedu te zachrániť, láskou. Seba, ne? Čo má za skin? To je pána dobre. Medikým healím seba. Čo teho pár sekúnd pomalšie. Príbehovečku? Neviem, teraz nejako. Chcem už teraz spraviť, že dual stream chláni, ale ešte príde Kenny zo Švajcu a budeme si hrať Diablo off stream. Takže mu ešte požičam ten komp môj, vieš, čo som kúpil na dual stream, takže keď odíde, tak potom spravíme ten dual a dáme asi ten Red Dead alebo Cyber Prank alebo niečo také. Čo je dement? Niekto kam išiel? To čo robí? On je dement debilný. Čo je hlúpy. Hlupáčik. Nejsem. Bojím sa, že bude skill check, zrovna keď sa pust... Keď ulejem seba metky, to mám 33% cooldown nejaký, to je niečo za mňa. Ono tuneloval, ako to predtým išiel po nás, lebo ono tuneloval ten kokotko. Choď do piče! Nevieš ani... Ty koľko by jebaš mohol hýbať! Chápeš to? Čo je dementný? Jasné, a teraz flash. Pripravený, kamarátko. No a ešte ma dá dole. Ešte je blbón. Počkaj, pridám mi zvuk. Oh.
Daj dneska ten antropoid a se učí dějiny? Dějiny? Možno. Uvidím. On tu stojí stále ten kokot. Co jsi tu robil? Proč ten Olin a jeho krpecká banda pořád spamují to jihe? Podle statistik to tady napsali za poslední... Nevím nic! 30 tisíc krát... Já mi nic vidět! Jak to říct? Mentálové. To čo málo znamená, tam nic nebylo vidět, čet. Když nejeblý klám tu vstav, on, ježiš, to je tak trapný kokot, chlapci, on to bude furt prý mě jak blbeč blboun. Dole. Běž. Doprava. Dobre, jen mi mám byť na 99, neviem kde, ale presne. Horný niektorý. Řekni lívanec. Lívanec. Great. Ty čo robí tento kluzky, kde mám? Oh, bright light. Koľko mu zobral, Lukáš? To mu koľko zobral, že on bol na fullku, čet. Pomôže mu hentel, alebo nepomôže? Asi ho doopravujeme. Je rovno sem ten kokot. Nestihol! Trtis! Ty si kokot! Som piči. Čiže to stihneme, chápeš to, a vyskočím z okna. I'm lucky. Body. Pochybovači, tu máte body. Ďalšiu akože... Ďalšiu ste jasný. Na 100%. Ty zlabichanie som ti dal carry tú hru všetkým mojim, rozumieš? A aj dívaj sa rank up, chápeš? Ja mám rank up, to vlastne bola prehra. Len som neušiel. Chápeš? Mám láky, bráčko. Čo by ten druhý? Má byť nejaká MMOčka, čet, ktorá je jak Duna. Duna MMO, videli ste niekto? Že survival MMO Dune.
Ten si to daj, jemže? Na ráno. Ten to má noed, či čo? To čo malo byť? Tip na lepší náladu. Víš, proč má veverka ocas vzadu? Protože vepředu je veverka. Hahaha, tihe, dáš mi vid? Tak můžu spamovat rychle jídí. Bongo, bongo, unicorn, litový to. Dobrá hra. Tady to nechce zachránit, ten dement. To nemám jako spravit, bohužel. Toto sem. Kdo je... Jaj, že toto je tý kokot. Kdo se sem hodil k nám? Seba, ne? Oh, jdeme v štyroch? Audi Serus! Bladpojím ty však, že mám 300 tisíc. Můžem na to robiť. Potom to někoho hodíme. A nevím do koho ještě, lebo má prísť nový vrah. Alebo do nějakého utekáča na prestíž, který máme všetky perky na někom. Len to je škoda, že oni to spravili tak, že potrebuješ dať vlastne utekača na Prestige 3, aby si mal odomknuté všetky perky, vieš? Vtedy to bolo na 45 levela vybavené, mal si to. Stačí Prestige 1 a máš všetky perky na ostatnom? Fakt? Počkaj. Tak. Stačí prestíž jedna čet? Ukáž. Jak je, tak to bude dobré. Ktorý utekáš má ešte také dobré perky, že by som mohol využívať čas? Teraz by som mal mať všetky. Teraz by som mal mať všetky na tejto, zatiaľ čo mám. Odo ne. Nástroj mám všetky. Tak môžeme nejakú potom ono dať. Zari na kasír. Off the record mám, diamanty, myslím. A je ich sakra moc. Čau Míšo, včera, teda dnes ráno, vlastne po obede som bol v Kauflande a kúpil som si vlšené obrúsky, čo si odporúčal na tú zaparenú riť, jak si ju ukazoval na kamere. No počuj, je to jeba, si konečne rozotrieť hovno až na lopatky. Dík. Chalani, keď sme pri tom, je updatenutá drogeria na stránke Vitares, takže kto chce, hej. Čo musíte mať, čo je škrabka na jazyk. Buď si kúpite nejakú lidlácku za 5 centov, alebo to kúpite odo mňa. Díkes. Je tam kuraprok z kefky, píčoviny a tak. Ada Wong má popiči perky. Adu mám tuším, že expunduju už na prestíž. Či nie? Udiali trailer na Nicolasa Cage, to som videl. To som videl. Prečo máš kuraproxu tu najjemnejšiu? Je to tá Ultrasoft. Víš, proč nosí feťák bundu? Protože fouká. Když dáš všem kokotům, co spamují jeho termu a necháš jim jít, tak Himmlich giftne 100 subů. Nestihol som! Mrzácká spiritka! Spiritka. Na to si dám, chlapci, tabak. Neviem, ako vy. Už sa mi to blíži k koncu, chlapci. Budem musieť recyklovať vyžúvané. Čiže vy mi držte palce, vy máte stavky, nie ja.
Ona jde sem. Utíkej, auďáku! Je. Čo malo byť? Audi, ty si slabúčky! Ty kurvička. Ty kurvička slabá. Si... Hej, mám aj ten raid mám v zástrčke, lebo ja mám otvorené okno rád cez leto, vieš? A nemám sieťky, lebo mám strešné okna, takže aj ten raid používam všetko. Akorát, vieš čo, ten tuhý podpazuchu nepoužívam ten Old Spice a používam ten DAF, čo tam je ten sprejový. Neprežiň, aj ten používam. Tento. Da! Uhorka či hruška. Počkaj, mám ešte len jeden gen opravený. Aha. Ty kurva vyjebaná, zbytočná. Čo? To čo bolo? Čo sa chvála do okna, tá kurva? Hovorím, že ona zajde, že keď začne skákať cez to okno, hovorím, je vybavená. A tá kurva ma ojebala. Bože, to čo dneska zahria, to mi vyšlo, že ani raz to čo je. Zo mnou nič používam, používam. Čiže potom v knihe Hypnotic, pozrite si, to je dosť dobré. Dobre, jak to spravíme, keď sme traja? Dvaja double, či jeden ja, double? Nemám lekárničku vlastne. Nepojedete sem tá kurva, že nie. Unlucky, bráško.
pekný pokus, bratři. Hezký pokus, bratři. Trápila ma ta kurva! Špinavá! Opravujte! Nie teraz! Nie teraz! Ty kokot! Ale teraz ani nezaslo! Ty kurvička! Vyjebaná! Lebo tu musím žmúriť a kokot! Ale zlo som... Počúvaj, chat. Jak som ju utekal, povedzte. Že to bolo dobré ako hovano. Skvelé, že tu kokoti ma predali. Jak vidím stav chatu v posledních dneš, tak musím říct, že je to fakt tragédie nejvyššího kalibru. Mody mají na salamu, protože přijít jednou za hodinu a rozdat part-time autu je asi nad jejich sily. Divím se, je jim vůbec platis, když nic nedělají. Asi vezmu situaci do vlastních rukou a spustím druhé oficiální volby o moderatorské posty zde na Kitln. Neser mý, Olín Tykundo, dotancuje s Chameleone a Prdelaci. Ajajaj, Tartis. Tu nemáš palety, kamaráde. Tu je nejaký kokot vyházal. Peťa, heč! Memento. To je ale blbón. Nie, tam nie je taký nákup, tam je nákup 7 čosi. Stojí 10 a v jednej nemenovanej lekárni 5. Tam 7, stačí koľko nákup na tom, CBD. Vieš? Čo? Tvoje z CBD? Ty si kokotko. Vôbec, že mi tam dali zľavu, že ty mi to poslal na Twitter. Ja tam neviem, že takú zľavu. Darne, čau. Že 5,99 a po 30% zľave, si to vyrátaj, ty kokot. Ahoj Olin 38, rád bych tě požádal, abys přestal spamovat chatu. Spamování narušuje zážitek ostatních uživatelů a brání jim konverzaci a interakci s ostatními. Počo mi dneska neujdeme, že? Stávky. S ostatními fanoušby fajn, kdybys respektoval pravidla chatu a přispíval k příjemné atmosféře. Máte minutu na stávkování. Čau, restete. Čau, budu. Čau. Počuje, ten nás pěkně vyházal. Čo má za perky ten blázen? Ukáž. Jolt, Franklin, Butcher a Nurse? To je ale píčus. Znovu. Počkaj, dám si misiu. Tier 10? To 5 totemov.
Emil, čau. Wow. CC. CC, Emilko. Hlasovanie neviečího kokota šedu vyhral Olin, gratulujeme. Máš tu poctu. Byť najlepší aspoň v niečom. Jehe. Čiže ja vyplním zo kokotinu, čo mám v úbe. Barňaku, čau. Dneska by uvidíme. Uvidíme, či pôjdem kardio nejaké, alebo nepôjdem podľa toho. Možno by som mohol do piče, nie? Aspoň hodinečku si pokráčať znovu. Premyslím to. Možno toho červeného draka by sme mohli podrečeť. Nech ukončíme Hannibala Lectra, vieš? Možno by sme mohli. Červený drak o jednej ráno, dajme tomu za dve hodky. Táto mapa spíčená. Ja som v strede presne. Kde ten kokot môže bejť? Ešte tento ony? Lektor? Dobrý večer, pane Adámiku a chat. Jak vás oslovuje môj syn? Tady paní Mrochtová. Toho by tam mohli pridať. Hannibala Lectra si predstav, že tam pridali Ludožrúta. Chtěla bych se omluvit za to, co jsem poslední dny píše. V mládí se mu stala nehoda, když spadl ze stromu na hlavu a od té doby je, jak to říci, svůj. Bohužel s námi přestal pár dní dozadu spolupracovat, vysadil prášky, zabarikádoval se v pokoji a jen do četu umí psát J.H.E.E. Radkovica. Jsme ve spolupráci s hasiči Banské Bystřice a vykopnou mu dveře, pokud nepřestane. Děkuji. To je uchyděl. Zase zdrapil, čaržom nejakým. A odkedy si zahral? Tak si koko, nie? Vakcinácie? Čo sa stane, keď budem mať odnehne to na plnočet? Tu reťaz. To je zlé potom? Ide pre ňu, idem upravovať niečo. Idem nájsť nejaký oný dáreček. Tam je zle, trtý ma hit. Teraz. Žežeru ma červy zaživa. Mám rúte sprej? Ja viem. Už som ho použil. Aha!
Ty koko, ten vyjebaný. Počúvaj ma, tu nebola obchôdzka, chápeš, vyjebaná, dementná, vypičená. Obchôdzka tam nebola, chápeš to? Cesta tam vlastne nebola, debilná. Čo tam je ten čas 3:50-20? Čo to kurva je vôbec? Ideme na sprej. Vlá, dnes prežiť večer s týmito kokotmi v čete. To bude to ako zážitok. Čo dneska hral? Deberečku berám. Barney, pozri si potom MMOčku, Survival MMO Dune. Ďalší rok to má prísť. Vypadá sick. Ja neviem, kde sú generátory v tejto mape. Bohužiaľ. Ja by som niečo opravoval, ale neviem nás generátor. Je mi to ľúto, nemám ako pomôcť. Generátor! Ja budem chodiť s mapou alebo niečo, nech vidím, kde sú generátory. Že to normálne neviem nájsť žiadny chat. Mám. Poď do piče, pekný pokúšačku. Tak si kokot. Nie, ty ko... Prasa! Brrrra! Aj zle. Chápeš to? To už som mŕtvý? Nie, ešte nie. To nechápeš ani ja nie. Skoro som zdomil, keď som tak rýchlo pohol. To je jaká sračka, že on preskakuje paletu s tým chargeom, to je totálne jeble. Že dojebem boty, ale že žijem, kľud.
Peťa dead. Peťa is dead. Píčom ma všimol ten kokotnáč. Ide po mne. Zabudni! Ne! Nie! Bože, neújdem, neskačí, čoče. Tento vraž je to... Oh, som skoro padol do stoličky, ty kokos. To čo je za tie hry dneska, počúvaj? Trty si slabý jak kokot, vôbec nám nepomáhaš. Majte stávku ďalšiu, majte stávku na 2 minúty. Teraz. Ale čiže je to plus jedna. Mali by sme to robiť, či dostanem rank up, alebo nedostanem. Čiže to je rank up, chápeš to? To je tak jemný vrak toto. Utekaj Audi, to je double, my peachy. Zajničku čete a reste, Serus, Míšo. Dá ho či nedáčet? Aspoň jeden by ušiel? Aj. Nemá šancu, je preč. Budem sa po nejakom času otvoriať tie dvere sami, či čo? Som nevedel. A je zle. Je za ním, či není? Počúvaj, on musí mať nervy a koľko nevrá. Aj zle. Škoda do píče, jaký ale pokus. Jaký pokusíček dal, vieš? To je jeble, keby nemôže pretrávať palety, ako máme, čiže úplne jak nič. Ja to mám niekde kolu, čiže neviem, kde asi dole, poviem si pre ňu. Pôjdu pro ní.
Chceš bodne s tomu, ver! Robili sme dva custom pre subs. Koľko mal ten vlázen? 28 000 bez toho by ušiel. To by bolo koľko? 33? Jebe. Čo je za vraha? Z Resident Evil taký kokotek. Opolo si film? Nie, to je prískorov, kamaráde. Počkajte, koľko mám? OK, ešte môžem ísť. Ešte môžem ísť a potom pôjdem spennúť pointy asi. No neviem, čo si zoberiem. Ja zoberiem aj mapu. Nech viem, kde je. Kde sú čo. Mapka. Ty píčus, čau. Ja to nemôžem kúkať do hru. Spajkuje mi to adrenalin, fakt. Videl si trailer na hru Chrono Odyssey? Ak nie, tu máš vyzerá skvelo. Ešte nevidel, ešte nevidel. Vlastne, jak to teraz predstavovali, tak isto je len, si neviem vybaviť pod názvom, vieš? Že ktorá to môže byť? Pekné kvalita obrazu? Nie, nič sme nemenili. Možno si na source, prvýkrát v živote. Počkajte, my sme ani raz dneska neušli. To čo je? Či mám niečo proti rasistom? Jasné, že mám. To bol chyták, že ty kokotko? Lebo hej, nech sa spýta, že máš niečo proti, tak povieš, že nie, nemám, vieš? Ale proti rasistom, ty kokotko, jasné, že mám. Blbečci. Ja som, počúvaj, ja som, jak to povedať? Rýchly, rozumieš? Rýchlik. Genius, niečo také. Teraz už tiež? Ideme na to. Počkaj, dal som vám body alebo nedal? Myslím, že dal. Hej, ja robil som takové na 2 minúty, že? Genius 20 IQ. Počúvaj, vieš o tom, že ja som proste totálne extra bystrý. A teraz vyhrám, že teraz vyhrám. Čiže dajte, dúfam, že si dali all in teraz. Na výhru. Spadol som to pri generátore. A pohoda. Genius s jedinou školou, autoškolou. Barney, ty máš akú školu? Gimpel, ty kokot. Gimplíček. To bolo super. Ty si bol aj na výšky varne, či nebol? Peťa, to bol celkom rýchle, nie? Koľko si tam bol, jak dlho? Clown. Serus AKO to ide. VT2TV nikedy si vzpomínal, že máš fotovoltaiku. Jak sam žem opýtat? Aký systém máš namontovaný a od aké firmy? Keby ti viem tieto veci povedať, tak ti poviem. A neviem, aký sú tam systémy, ani aký sú tam rozdiely, ani nič podobné. Takže neviem, čo ti povedať, kamarátko. Ale viem, že baterky a ten rozvádzač, jak to volá, tak to je od... Huawei? Alebo Xiaomi? Alebo Huawei? Neviem, kto to robí. Aj panely, myslím. Od tých istých. Š...
Xiaomi. Nech to čítva pičovina čínska. Jado, diavi 13-30, ďakujem ti veľmi pekne, díkes. Guláš, 75 za to resub, ďakujem. Chani, dajte sub za resubs, díkes. To bude modrej Google. Počúvaj, čo to je za píčovinu, že keď skočím cez spále, tak ona praskla? To čo ako bolo? Čo to malo znamenať? Červený drak ešte nebol, dneska budeme kojať červeného draka. Jak budeme dneska podrať film, tak červený drak, čet, hej. Yeah. Ľuby, snažím sa prežiť do piča, ale to je nejaké ťažké, oni tým vrahom jebe na hlavu, chápeš? To čo dela ten perk, oproti líte a od koho je? Neviem, od koho ja robí to, že keď skočíš cez paletu, tak... alebo cez okno, šprintom, tak ti to dá nejaký boost, jak sprint, chápeš? Len sa aktivuje, až keď preladíš cez okno, alebo cez paletu. To zadarmo? Nemáš Netflix alebo čosi? Takže takto, hej. Sprint kedy? Sprint kedy? Nie teraz, ty dement! Nie teraz, ty dement! Pičus! Nemôžem sa sústrediť! Viebanci! Wow. Michal, o koľko je 5 viak, 3 menej než 7? O 6. Ja viem, daj mi pokoj. Čo som fyzik, ty kokot. Vedel mi ten zvuk.
Ale utekal som mu dlho ako prasa, najlepšie, hral som najlepší. No aj pkanie nie je stará. Čo bolo za svetlo? On to akože sa dojebalo práve, lebo ťa tam otvorniť, že flashbang, vieš? A nie je ten zvuk. Nechcem nič hovoriť, ale Peťa je asi d-ed. Myslíte? On má tú pičovinu, že dáva sám gen za ničí? Audi, utekaj dlhšie, zachrán nás! Audi, utekaj, čo najdlhšie, poďme! Trdy, zotváraj, máš to! A je zle. Otváraj! Noé teraz. Nedám ti ty blbečku, utekaj. Čer, kde máme body? Pochybovači, kde ste? Pochybovači, kde ste? Nová klavesi za šlapiako hodinky, kamaráde. Ukáž body. Plom ešte jednu. Dve výhry po sebe teraz. Máte stávky. Prepovedajte, ja chcem skúsiť, či ten flash upozorní, keď som altabnutý z hry. Vydržte, ja niečo skúšim čas. Sám sa nemohol flashovať. Á, ne, chápeš, to on to vypne zvuk teraz. Skúsim potom, keď to vypne hru. Jaká klávesnica? Mám novú kamaráde, chceš vidieť? Nesmej sa, ty pičusáku, dívaj sa. Nová klávesnička. Kamaráde, bezdrátová, priehľadná. Chápeš to? Off-white klávesnica. Blbečku. Toľko tie vaše farebné kolotoče, chláni. Drzgajúce. To som ešte nevidel, ty kokos. Vrcholne vkusu. To je Itong? Hej, no, Itong. Chod na clash bol RSTT Q-čko. Počkaj, teraz sú dvojité blood pointy, to som si nevšimol, ty blázen.
Neviem teda ja, či to je vôbec potvrdené, alebo nie, či ten Maťo z Average, ja neviem, jak to je. Však chat tu vypráva, že hej, ale neviem ti povedať. Je to tak, chat? Dobre, dáme jeden tabak, chat, posledný dneska, potom dáme až pri filme. No, kde tu je? Myslím, že nejaký on. Slabúčky. Dáme si tento. Tu ešte jeden sa mi zdá v tejto kokotine. Grindr nový tweet dal? Jaký tweet? A za čo má ten average ban? Za ten b-word dostal? B-word? SFGM, zajtra budeme vedieť informácie. Čiže počúvajte, keď to bude, za koho mám ísť? Mám ísť znovu za tohto Huntera, čo som hral, či jak to volá? Asi hej, nie? Keď poznám tie staty a všetko za neho. Je celkom ľúbil, potom už keď som mal dosť obratnosti, tak sa dosť uhýbal všetkému. Aj som duely vyhrával a tak. Berserkra? Myslíš, že Berserkra? Podľa to uhnutie a ten kryt je lepší. To je oni, Alien. Nový Lord of the Rings to glúmanie. Nebudem to na 100%. Za to glúma sa už aj ospravedlnili. Aj to niekto hral u nás? Vojtech alebo niekto? Či nie? Assassin útočí dvakrát za sebou a má 50% šancu na uhnutie. Hej? Takže Assassin je akorát vylepšený ten Hunter, čo som hral ja. Assassin je lepší o trošku, fakt. Možno spravím asasína. Gloom je najhoršia hra, akú si videl? A keď to predstavoval, jak to vypadalo dobre. Nový server už vyšiel na SFGame? To nie je náš. Môžeme mať vlastný. Počkej, čo zase visí? Peťa! Utekaj, zachraňuj! Ja sme piči! Piči sme!
Dobre, to by bolo. To by asi bolo, čo je toto? Prímej štyroch a nás takto vyprieskal. To neviem, čo je to dobre. Nemôžem! Nemôžem, tu není cesta! Za tebou, ty demen! Čo bolo to laglo? To je kokot! To laglo, čet! Ja už by som bol preč! Ide sem, či nejde? A je zle. A je zle. A je zle! Drž je po mne. Smiju sa za brucho popadám. Čo to je? Jak sa ježi popadáš za brucho, to čo je? Za čechunský jazyk? Si tu vyťahol na nás? Na nás, na Slovákov? Hrdých? Počúvaj, ináč, keď si taký ako humorníček a tak, že tu spamuješ emoty, jeble, Radkovice, tak... Už oné Čechuni prišli domov? Lietadlom či ešte nie? Tužím, že oné išli. Pred pár dňami. Tak je kokoč, prečo si vyšiel pozrieť ten dement? Jediný som nebol hitnutý, ty blbečák. To není za mnou! Čo, jak sa ten kurz dostal za mňa? Čili jak sa ten kurz dostal za mňa? Čiže kde je vlastne po finále hokej, kdo to vyhral? Ja neviem, jak to dopadlo celé. To není dobrý nápad, bráško.
Zachraňu, ide po mne. Utekajte! To čo malo za znamenať? Neviem, čo to robí. Ale tu nie stíme. Ja ho zachránim, ty opravuj. Kokot. Nemôžem zachrániť. Je to niektorý polospravený generátor, alebo není do piče? Tak tento je plný. Ukrát ten hore, čo som robil, no? Neviem, kde sa ide hore. Bohužiaľ. Bohužiaľ, neviem, kde sa ide hore v tejto piči. Mám to. Opravuj, opravuj. Ja mu skúsim pomôcť. To je šťastko, že mi ide naproti. Ten kol mi išiel proste naproti, chápeš to? Audi, vydrž! Kde tu je? Cesta hore, mám cestu hore, To je trapný kokot. Nie! Ah!
To je ale kokot. Wow. Restete spin. Tak si... Ty pičus! Ty kokot! Čo? Ty je zo streamu debil lepší, čo? Pre mňa ma mával? Ja som mal vlastne mapu Spike Digges. Ja som mal vlastne mapu, že? Ježiš, to je blbón. Rýchlo ma daj na hub, ty blbejček. Kálam sa to už je zmenené. Teraz som mal už ďalšie dí, ktorý hrám. Chápeš? Vlado Digges, Spike Digges, Husky, Jado a spolu Digges mám. Hej, raz mi začal už tý, raz, z 10 ranov. Dneska sa to nedá proste, absolútne. Dneska to je ťažok. Ale tak bodov máme dosť, double rank up, chápeš? Double rank up, už sme gold. Už sme gold. Čo to bol ako kodál? Na 100% to bol niekto od nás. Nurse, Devour, Bamboozle, Overcharge. 36 tisíc ten kokot. Čo bol demet, ak si pozrieme jeho profil retardovaný. Dám mu, že je troll, ty kokos. 5000 bodov Peťa, hej, že? Peťa to nás tu ťahá k golemu, k gladu. Už to lívla. Keď si dám proťák na pivo, bude mi dobre? No určite. Tak. Už nie je ani v hre. Zavri si držku. To bola rýchlovka. Počkaj, vlastne body, čiže vlastne zase sme neušli, čo? Poďme ešte raz. Škoda, no. Posledná stavka, posledná stavka, posledná, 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 máte 2 minúty. Už mňa nesadí ani jeden bod. Faust, daj all in, ver mi, že teraz ujdem. Vieš, ak sa budem snažiť? Ty prasa, totálne. Dám si nejaký totálny špecimen perk. Špecimen? Čo také ale? Prvý, ja rozmýšľam, že tam dáme niečo. Neviem, čo bude také akože dobre, miesto Guardianu. Strike? Breakdown. Odkiaľ mám týchto toto, však ja to šetrím, ja som nekupoval som nič. Hope, to je exit. Rytmás, poraď mi perk, či tam dám do piče. Rytmás, nejdeš tam jednu? Vlastne už sme v hre, máš smolu. Toto chcem, kamaráde, toto. Mr. Pianový video môžeme pozrieť. All in na nie. Ak teraz ujdeš, tak ma jebne. Likita si mala, že ujdem. Jaká je šanca, aby som teraz prehral? Jaká je teraz šanca, aby som prehral? Žiadna. Čiže dnes hráme do Červeného Dragona. Poďme pozrieť. Red Dragon. Hannibal Electra. Na drogerie a na vytrasie sú veci, ktoré ty používaš. Je. Yeah. Okrem nepoužívam po pazuchu ten tuhý antiperspirant, ale používam ten spray. Takže to nepoužívam. Seva Tupče, čau. Musím vocode inštalovať, aby som mal miesto na Diablo. Čo to máš za... Prečo radšej nevymažeš Black Desert, ty blázen? Nebol by to lepšie? Spray po pazuchu? No jasné. Po 42 hodinách fastingu, len na čistej vode som jebol burger naložený a hranolky Nutella, croissant, kebab a interničku. Jebe.
Jen taký bodylak po fastingu. Co si mal začať proste po piči, chápeš? Dať si niečo úplne že štíhle, nejakú rybu s niečím dobrým, so šalátom alebo niečo, nie zajebať sa sračkami, ty kokot. Tak to vôbec napadlo, že si dementný. Proste vajíčka alebo nejakú rybu, šalát, ty kokot, s trochu olivovým olejom alebo niečo. Neviem, ja som zvyknutý nepoužívať tuhé. Niekto používa proste tie Old Spice najviac, vieš, že tie im najviac vyhovujú, ale čo ja viem, som, buď neviem, o zvyku to je možno. Čo ja viem, proste ps ps a serus. Ten vyžal dosť. Tak ako isto za finančne oplatí kúpiť skôr ten tuhý, to ako samozrejme, ale... Dobrá práce, bušte. No ma to vzdal ten kokot. Ježiš Mária, nám mysl. Lululululul, no boj. Ups. Sorá, čo som pak nechcel, ale ja som ťa nevšimol, ty dement. To je kokot. Som ťa nevšimol do debila. Kurva, kde som? Kam idem vôbec? Som kokot? Kde tu je nejaký generátor? Tu je dosť ešte. Mám generátor na 80%, tak ani neopravujte, už chodí k dverám. Ups, kam môžem utiec? Žij mi na facecam teraz ten pičus. Žij mi na facecam ten kokot. To je ale pičus. Hodil ma pod húk, regenerujem sa. Vlastne nie, ja som ani pri húku. Tu je kľud. To bude, aha, jaký heal, kamarád, dívej sa na ten heal. Pekne, prdys, pekne. Keby si nedal ten shift vyjebaný, tak sme v kľude.
Zvestat ty ho. Bože, mi hovorí, že nezvesí. On ho nezvesí? Bože, dole, dobre. Poďme, čo mi to nedáme kvôli tomuto? To musíme dať. Idem ho zachrániť, chodí opravovať, kurva. Sem poď. Obedvali sme kokota, zbytočne, hľad, ak sa mi nehrá, takže pohoda. Mu zober huk? Nie, vôbec. Na to si musí dať hriežichu? Koreň? Čo tu je? Čo je toto? Čo je toto? Jak ma trafil ten kokot vyjebaný vôbec? Tak ty si kokot, nie? Čo, je jeblý, že on je jeblý, kápeš to? To nebola absolútne moja chyba. Koľko chýbalo? Ja to neviem, čo by som rýchlejšie vygloval, čet. Utekal do piče do mňa. Jeď naproti, pozor. Rýchlo! A je zle. Utekaj! Máme to? To nie! Ty koho, jemu to došlo? Jemu to došlo, my sme ušli všetci! Ježiš, to je ale koko, musí mať také nervy, počúvaj. Jemu došla tá inekcia, už si nemohlo pripnúť, to je kokot. To je ale blbec, najjednoduchšie bozdy v mojom živote. Bože môj. Najjednoduchšie. Nedá sa mi dať next, kvôli čomu. Že S mu tam napísal. Víš, aké musí mať nervy? Víš tam... On tam mohol dvoch proste možno zabiť. Rytmal, že ešte nejdeš. Počkáme ťa v reči, nie. Ešte jednu by sme mohli lupnúť. Počkaj, vyhodíme tíme body chat. Prediction? Ušiel som jak pán. Dáme stávku. Ide ten rytmal, či nejde? Dáme tam, že kto prvý chcel napísať vysíče, ale nedá som akrát na díčku, tak nemusím napísať. Kto prvý na húku? Rest, Trtis, Rytmauzák, Rytmaunz, alebo dáme Audi.
Máte minutu, čas. Počkej, ide ten rytmus, možno nejde. R-I-T-M-O. Kde je ten pičus? Čo mne nie Peťa, to bylo jednoduché body, že? Chúďa. Mirek to nehrá. Rytmus hrá iba War Thunder pred dôchodcov. Rytmus, si tu? Počkej, musím napísať tomu dementovi. Jak zmenili ten Steam, tak ja normálne neviem nájsť friendov chat. Friends mám to. Dík tomba, to som potreboval počuť. Radšej fixni, prečo tu není zvuk, keď... Oh, ne, prečo tu není flash. Aj keď altabnem, tak tu není. Tak je v rejde, ideme iba traja, čo? Takže, bez rytma vzáka. Čiže máte 2 minúty na stavkovanie. Počkaj, ja som nezmienil tie stávky do píče, hľadať, jak to fixnúť, vieš, čím to je? Čer, počúvajte, keď bude vysieť ten, niekto není s nami, tak to ignorujeme, proste, kto bude vysieť z nás, dobre, kto bude vysieť z nás. Čo keby som išiel bez mapy teraz a našiel by som si niečo? Na tom všetkým šťastie navyše. Ako vždy verím v teba. Dal by som si tie mandičky, čo mám dole. Počkaj, je čas na selen a zinogasy a magnésko nejaké, vydržte. Vitarest.sk, čer, Vitarest.sk, zelen a synok. Synok. Paťo synek. Sinátor s mekými. Mohol som lekárničku zobrať. Tak hitnem trikrát po sebe great skill check, gifneš sub, idem na to, starý sa na to. Kde máš emot rest žid, jak má Vojto? Ja? Na čo emot, keď každý o tom vie, či nie? Ja, máme taký, emo, dívaj sa, rezžiť máme, hej, taký nochal. Nie dík, radšej Jim Beam. No dobre. Au. Držekujem sluchátka. Nie, mne to vyhovujete, to počúvaj. Sú úplne lahúčké v uchu, ani oni nevie, že ich máš, ty kokos, vieš. Pohoda. Dal som si mi Global Elite dvakrát s týmito sluchátkami, rozumieš? A všetci potrebujú herné sluchátka, s týmto budeš Global Elite jednoducho, tak choď do piče, AirPody za 20. Global Elite, rozumieš? Ty, alebo my? Miro, že ty si vôbec Global? Ty blbečku? Ježiš, táto mapa z pičinská. Počkaj. To je ten malý škrček. Počúvaj, mňa poťahali. Ty si pán. Ja keby som s nimi nehral, tak som normálne Global krát 6. A oni by boli normálne v kalachoch.
Dobre, zrovna som si zobral mapu na túto mapu, chápeš to? To nie je, či? Nice try, bro! Hit. Nie teraz! Ty dement, nie teraz! Nie teraz, ty dement! Som mohol utíkať ďalej do piče! Počkaj, to dala na mňa, že budem vysieť prvý. To nikto pre mňa nevysiel ešte? A tak naháňal, čiže, počúvaj, štýlové pointy, že som naháňal týždeň, ako čo, kde? Ako vždy si nesklamal, pretože ty si dal na mňa? Na mňa 30%, vy ste takí jebkovia. Dík za body, nedala si na mňa, na 100% si dala na mňa. Dobre, máte ďalšiu stávku, či ujdem alebo neujdem, chat. Máte ďalšiu stávku, či ujdem alebo neujdem. Wow. Čiže ja som mu utekal 43 minút, oni opravili jeden generátor, všetci. Je niekto pre mňa, alebo skúsim utiec sám? Jeden, dva, už mi sú jeblí všetci všade. Aha, dobre. Aha! Dík za body. A proste, počkaj, ja ti hovorím, teraz zahrám totálneho psa. Budem sa schovávať týko, tak krysa niekde po kanáloch a vyhrám ešte. Čiže ak zomrem, než on za to skončí, tak refnujem stávku, je mi to jedno. Dík za pomoc! Surviving friends, ty koko, kde sú moji kámoši, ha? Vy... Dobre, chat, refundujem. End. Delete. Refund. Čiže neviem, či vám to vrátilo pointy, alebo vám ich zmizlo. Dobre, hrajte, ja si nem zatiaľ minúť oné pointy. Tak som bol lepší, ak všetci tam. Nevrátilo? Isto vrátilo. Čiže isto vrátilo. Isto nám to vrátilo, vy debilci. Na 100% nám to vrátilo, prestaňte si vymýšľať. Čiže, z koho treba perky? Z koho? Z týchto, čo tu mám. Z koho? Som Discord, dostajem čo si... Čo dostal? Head Eye s pištolkou. To čo hráš? Hráme bez discs, ale prídem, srdc. Jej, Tarkov hrá. Ten Vietnamec. Čo to nie je žiadny Vietnamec? Toto? Jake?
Iron Will, Spirit, Saboteur tě mám. Strike mám. Wake up, Pharmacy, Vigil, Tenacity, Stake out. Čiže tieto perky mám niektoré. A týchto nemám pokupovaných blbečkov. Rebecca má čo? Better than you, čosi a hyperfocus. Rebecca má dobré, či nemá? Kate mám, Kate mám. Jill. Jill má čo? All right. Blast mine. Čiže doma tu petardu. Leon má flash? Ten flash sa ešte dá použiť, že dá, alebo nedá? Je to dobré, alebo neoplatí sa to? To je ako keď bude niekoho brať do zemi, tak tam bude ten flash a padne to dole, skočí do skrine a máš flash. Toho posledního, když niekomu pomôžeš z hooku, pak dostaneš hook, máš 100% úspiech, že se skočíš na ten istý hook, ale hej. Ty máš petardu v údere? Nie, dokonca dám čec. Boon, boon mám tiež. Dark Theory. Ja neviem, čo mám spraviť, že do koho to dáme. Flip Flop, Buckle, Medal of Man, Diversion, Deliverance, Autodidact. Podľa sa mi neopatí nič z toho brať. Čarodenica je dobrá táto. Circle of Healing. Píče, možno tam dobrá hačet. Počkajem za, na Discord za oným. Cigošom. Serus Cigo, ne? Oh, yeah. Daj si hlasenšie. Kate má dobré perky. Kate, ukáž. Ktorá je Kate do píče. Dance with me, Windows, window mám. Boil over. Dance with me. Haló, haló, haló. Už, daj si trošku hlasenšie ešte. Čo tebe? Počkaj, možno... Tak, už ma počuješ lepšie isto. Počujem ťa tak na 50%, ja si ja pridám sám, vidíš, lebo ty si oný. Ja, je dobré. Ja ťa mám stíženého, ha? Kokot. Už ťa mám. Čím to asi bude, ty rasista? Čím to asi bude? Kate má dobré perky, hovoríš? Dáme to do Kate? Tak poj. Dáme to do Kate a zbytok dáme dobrá hási. Počkaj, koľko potrebujem, pritmáho na jedna presnosť, no. Potrebujem koľko bodov, nevieš? Čo ja viem, milión niečo? To je okolo melónu, podľa mňa. Čo sú, však tu aj nový vrah nejaký? Aha, nejaký oný, rytier. Počkaj, toto inner healing mám do píče, ja ti tam, počkaj, tieto perky možno mám, že? A preto musím kvíjať po jednom, prečo je možno ako do stredu a vybavené. To je jeblé. Boil over. Aha. To je tento. Čak, ale čo ty hraješ za perky? Ja neviem, či podľa mňa ako... Však ani toľko perkov sa nepoužíva v tej hre. To budú píčovený úplne. Však neviem, ja hrajem Borrow Time, Unbreakable, Self-Care a ten Lite. Levelu Tylu, pretože je sexy, to je ktorá? Ktorá je Tyla? Čo tiebe, tak tá je hnusná jak blázen. To je aký má nos tá čajka, čo tiebe? Tyla? Čo ti vieš, že tu je stará babka nejaká, to čo je? Inner Focus.
Ja neviem, koho mám v XP do piče. Oni sú ešte stále v tom zápase, dementi. Napoj sa na nás, nemôžeš? Zistím, zistím. Bože, nechcem Kade asi. Kade už bol, Kade už bol. Joker, čau. Ja by som to mal do vrahov asi. Profit? Mám tam tisícku asi, alebo tak nejak. A čo nážme o Tarku, Pištus? Kokos, teraz, ako teraz som to stiahol, ten Tarko dneska akurát, a inak nič moc, akože. War Thunder a tak, ale väčšinou som v robote, takže nemám ani čas na hranie. Stále si krupieros? O, však akurát som začal normálne byť na stole, však už ten mesiac som tam skončil, tak už normálne na stole. Dobre, tak keď tam nejaké výhry, tak si tringel ty aj sú, nie? No to celkovo, ono máš, neviem či to teraz môžem povedať alebo nemôžem, ale ono máš tak, že na konci mesiaca sa proste vyplatia tringelty, čo sú nazbierané chapu. Hej, no tak to jeba. To je to jeba, ja som rovno pred dvomi dňami som dostal tých okolo 100 eur tip na rulete. Čo tam vyhral, koľko týpek? Koľko tam najviac vyhral, odkedy robíš? No, ako to nemôžem hovoriť takto, akože chápeš. Ja to mám vyložené v zmluve, že nemôžem to hovoriť. Čiže, nikto nepozná. Už som tam akože boli tam včera, kedy som robil. V štvrtok tam boli takí tipci a dealoval som im normálne blackjack, vyšťo pičoviny, som nedával karty. A keby som odchádzal od stola, tak som len tak išiel a typek na viakúke, že to nie je to rituál z odresta. Ale piču, hej? A hej, no. Jaký gambler tam bol? Tak som išiel proste do piče, do stafu. Už dohrali či nie? Čo? Už dohrali henty? Už sú v lobby? To ešte nejsú. Dobre, akože je to super tá robota v tom, že máš pol hodinu si na stole a pol hodinu máš pauzu. To akože napíšiš môj noč na robu. No a deň voľný. Robím od 3. do 3. Víš, to môžem akože také napíšiť. Od 15. či od 3. rána do 15. Nie, od 15. do 3. rána. To je nočná, jebnutý od 15. Čo to je celodenka ako kot. Dobre, celodenka, no. Jakoby... Čo, dojdeš tam, chilluješ. Čo sa hraje, ty kokot, až od nejakej 9. alebo tak, že tam vážne dojdú ľudia, akože reálne. Že a je tam viac krupierov alebo krupieriek? Krupierov, ale také pekné čašničky sú tam, ty kokot, že píči. Fakt? No. Čak, ale tvoj typ je, vieš. Kokocký, takže možno sa není moc pekné. Ja aj môj týbe kokocký, a tvoj týbe jaký ty kokoc? 150 cm a 8 ročná blondinka, že? Jasné, ty jebnoty. Koľko by som tu dal zlipertý dement? A ako podľa toho, aký máš kľud nažený ty a aký mám kľud nažený ja, tak by som povedal, že to sa ponúdne. Čašničky to je za slovo? Číšnička ty kokot. Číšnička ty píčo. Dance with me. Ale zrandovné príhody sa tam dejú. Bude to dobre zlité, nie? Čo náhodou, tento perk? Dance with me? Dance with me máš... Že keď skočíš cez okno, tak neukazuješ stopy. To je možno dobré, ak hovára. Tak ale to keď dáš zlité, tak ti to nabehne raz za... Koľko má lité kúdol? Čiže 4, to zakončí koľko? Teda si možno dať, že prestíž level 4. A už tu nemám žiadne perky, takže asi to musím dať. Potom môžem zúbrať kurvu nejakú inakšiu teraz. Počkaj, keď si dám teraz prestíž, tak mi sa zresetujú všetky perky, ne? Nie, už mi ostanú, už mi ostanú, už mi ostanú. Už mi ostanú, hej? Dobre, ostali mi. Super. To na čo je dobre tým pádom? Teraz už prestížovať na nič, no? Neviem do píče. Však práve, že rýchlo získaš perky všetkých, keď ti ostávajú, vieš? Že akéby... Stačí spraviť proste nejakého kokota na prestíž 1. Keď máš na prestíž 1, tak máš všetky perky na ostatnom automaticky, vieš? A keď urobíš prestíž na hlavnej tvojej postave, tak tvoje perky ti ostanú a hľadaš iba tie nové. A tam to stojí proste level proste 5 korun, vieš? A neviem, jak sa teraz získajú tieto skurvené červené veci krvavé. No,
Čiže krvavé, však chceš prestíž, tak ja som teraz urobil prestíž. Ja viem, prestíž, len teraz mi príde, že prestíž to ako ja, ja mám postavu na prestíž level 1 a nemám červené veci žiadne. OK. No napríklad na tomto, že prestíž level 4, asi. A mám tu, že jednu červenú vec. Ktorú? Od bundu. Ja 4, 5, 6 až dostaneš. Ja 4, 5, 6, OK. Tu vyberá, na killerovi... Tu vyberá, mas vydal ten tvoj. Môj vypadá ako dvezďak. Si zoberám. Ja tu mám petardy ešte, to je jeba. Tu môžem hádzať petardy. Či nabíjame? No. Vyplúvame, Jurášku, vyplúvame. Prečo je Ragnar nejaký Vittorio Toscano? Kde? V Survivoroch nejaký týpek šedivý. Bradu a Ofino. Fogwise a Quick Gambit. Prečo je pol jednej? Ty prasa. Sprej do nosa, to neviem, čo môžem predávať do piče. Vyzistím. Pápa tam Mexi Diges. Wow. To čo by si akože nemohol. Neviem, jak to tam je viac lekárov alebo niečím, neviem. Stávky, nemám stávky. Predikcia chat. Kto ujde prvý? Restart is Audi Rhythmaus. Čiže kto bude prvý na húku? Máte 2 minúty chat. Počkaj. Máte minútu iba. Čo si dneska jedol, rest, pochváľal som. Dnes? Mhm. French toasty na raňajky. Čo je za mapu? Fuj, hnusná nemocnica, sa bojím. Potom som mal hovec s rýžou, potom som mal hovec vývar a potom budem mať... Ešte mám mandle a kuracie mäso s rýžou. Čo ti jeba? Plnečka. To takto. A jasminová rýžka, typujem. Jasminová rýžička. No, no klasik. Čau, z Rhythmausy. Co jde? Audi! Audi dostal hitíček! No ale ide ku nám, víš, gáže. Čo ti jebe, tu je... O, to čo je? Pomoc! Zahnal som Audiho. Zdržal som stávku. Poďme naspäť, poďme naspäť, opravíme to. Ten Urska, alebo čo to bolo? Ten taký píš, že sa portuje na one. Poď, späť. To ide naspäť. Kde? Tu je, kde tu. No tak je kokot, nie? Tak je dementný? Pozor, ty kokot! Nie ja! Nie ja! Ty piču z Rhythmausácky! Však si nebol hitnutý! To je jedno, ja to zachránim. To ti jebe, dobre. Tak nič. Zdržuj, ma healuje, môj. Utekám preč, utekaj. Čet, žiadne body. Kto sa tešil, vy blbečci? Keď budem vidieť, čo si. Ne, to je, tak dobre, tak toto je dobrý pičus. To čo je? Čo spravil? Ja nevidím nič. Ja vidím černotu. Zrkadlo. Ty píčus. Konečne sa cítiš ako ryba ve vode. Dokedy budem Johnny? Blind. Tak to je píčus. Dobre.
Ako mohli by mi asi opravovať, čo? Asi, hej. Idem pre teba. Po typek sa niekam portol, neviem kam. Tady Rytmas bol prvý na huku? Či Audi? Audi bol prvý. Audi bol prvý. Červený kľúč som našiel, ty prasa. Neviem na čo je, ale tak mám. 0 genov sme spravili, hej? No ja som akože hotový, čo sme opravili, ale ja sa tu vyvúvam proste. Pa-da-da-da-dao. Hardcore Warcraft čo? Keď bude oficiálne, pôjdeš hrať? A Diablo čo? Ako Diablo nič, ale ten Warcraft by som skúsil. Oprav ten generátor. Nemôžem, on je u mňa ten kokot. Zase tma. Nie, nie. Ide sem, rest ide sem, pozor. Keď zavrieš, tak si viem otvoriť. Aha. Aj zle. Som rád, že je tu tmajak. Kurve v kokote v Čechách, ty kokote. Ty priebaný. Ty priebaný! Čo? Ale koho vidím do píči, mi to tu jebe do očí. Ja nic nevidím. Som niekde, ani neviem, kde je ty kokot. Dobre, môžem jasno vyhodnotiť stávky. Tady prvý vysiel Audi, hej? Mhm. Uh-huh. Dobre, stávka, či ujdem. Máte 30 sekúnd. Mega rýchla stávka, či. Mega rýchla stávka. Dobre, ty kokot. Dobre! To opacha hnusná pojebaná, ty had, to čo je? Povedz to, povedz to! Ty môžeš. Počúvaj ma. Zas neprímne ten, počúvaj, to je zas žebráka z kurvisínskeho, mu povedz. Píči. Je po mne. Tak možno opravím ten gentik. To má, nevidím nič, bohužiaľ. Čo ti jebe? Nusa. Ty pičus! Vyjebaný! Koľko vidím, kurva! Tak
To nebude takýto piču, že ne? To nebude takýto kokot. Jasne, že bude. Ty seš ale vůl. Ty seš ale vůl. Nič. Čo otvárajú skrinky do piče sami od seba? Už ja hore, nič som nevidel. Naháňa ma. Ide po mne. Tak trapný. To je tak trapný vrah toto. Toto je tak trapný vrah, ty koko, že to som v živote nevidel. No menej nič trapnejšie v tejto hre neexistuje, ani ti hovorím. Nič. To je menej najviac trapný kokot. Pane, koľko máš bodov, ty blbeček? To je halo, že vypnem ti oči a ešte ti aj portne na krk. Ale ešte run cup, takže pohoda. Zakľudujme platinum. To by sme neučili ani nikto z nás? Povedal to šermieho draka, nie? O jednej by som dal. Asi. Čo je to, máš nejaký horor zase? Alebo Červený drak, no. To je Hannibal, ale najnovší diel. To je pokračovanie, ale mlčenie jahne, dal by sa to, ne? Dneska Červeného draka asi budem pozerať, asi. Nie, asi. Ja by som ho spravil, lebo som sa aj najedol možno. Ale možno sa najem až po, chápeš? Aj sa stihol hilnúť, Audi, že ten selfcare je po piči. Ak ukáž, čo to je za ten link? Čo, jaký kokot? Robil rozbor DNA, to je na 46%. To je po piči. Takže vlastne môžem tu jebať N-wordy, aj mi to jedno. Či Balkánec? Tak Balkánec. To je odkedy sú Balkánci či Erdy. Není sú? Taký náhnedú, ty sú to. No, kokot. Môžem tu N-wordy jebať, aj mi to jedno. Čo? Čo ti jeme to, ako si na pokraji? 4NK na pokraji, kamaráde. To si akože, hele. Čo tu čupíš, ty vole? Koro si to tam pustil. Seba. Ah, no tento, duh. Ktorý? No duh. Tak ktorý? To je ten prvý, ten z prvých, ten čo má nohy, jak ty. Right. No. To som dojebal som sa. Bože, Rittmaus. To ťa nechal na zemi ten kokot, či čo? Asi, a nemal on je tento. Nenechal ma na zemi. Idem do basementu. Nebere teba, ty blbečku. Kde si? Dole. Ide hore z basementu, neviditeľný, pozor dole. Sem tady, vole.
On tu niekde je ten kokot. Počkáme, kým na niekomu hýdne, kde ďaleko, alebo nie? To je jedno. Či sedíš dole? Po dole. Ale on má tento, má Franklin's Demise, to je piči. Niekom aj z prvého asi. Je tu. Vlastne, že tu je ten kokot. Kde inde by bol. Utekaj. Utekám. Ty bubububu. Čo je to za píčovinu, mi povedz? Čo? Tu je normálne pod tou chatkou. To je tak jeblá mapa, ty koko, že to v živote nevidel. Chápeš, v živote? Tam proste je iba jeden vstup a nevidel výstup, chápeš to? Čo to je za píčovinu? Myslíš východ? No. Kde si píči, ty si tiež v basemente? Nie, nie, vonku, vonku, vonku. Ja vidím ťa, idem po teba. Skúsim ísť po teba. Joj! Čo ti je, dobre, zlomil som si nohy. Je zle, je zle, je zle, je zle. Preč, preč. Nemám lekárnicu. Mate, no, ja mám. Pomoc! U mňa! Zdubec slabý, to je strašné. Ale ja sa s ním nehrám, však on je priebaný úplne, tunelár pojebaný. Kokot. Pičus, ský, pičus. Bude naháňať ťa stále? Áno, u mňa je. Píše! Pod paletou, som pod paletou, som pod paletou. Jestli ja mám, jestli ja mám. Dneska je hneď na 3, hej, idem na to. Dáme tento rán ešte, poďme si dole pre nejaké jedličko alebo čosi a môžeme ísť na to. Vlastne niečo by mi jesť predtým. Možno v gardu až zajtra, možno na Slovenska vyjebem. Kde tu je nejaký generator, mi povedzte. Dobre, zachránili ma. Som zachránený. Zachránený. Není tu žiadny gen. Ti hovorím, že ja sa idem semkaj vyhealovať. Keď tu dojde ten pičus, tak budem akože dobre na inú. Okay. Ja som pri ňom, pomôžem mu. Tak ja mám proste Iron Will a ten môj kokot skuhýňa normálne, aké by som ho nemal. Čo ako mám byť? Tak čo treba potichu ten kokot bez toho, aby sa to... Opravujte, kurva, Rhythmouse! Čakaj, ale ja tu hľadám generátor. Tu nome je v lese strátený. Jej! Ojebal ma, ojebal ma. Ty vole. Ty vole.
Chcel by to nájsť niekde nejakú vážnu lekárnicu. No tak to je ale piču spojba, on ma náhľal celý ten skurvený čas! To je ale totálny harant. A prečo keď sa zviditeľňuje, prečo není počuť od dementa? Lebo má addon, že to nepočuje. Kokotko vyjebany. Ritvalzák, opravuj, oni idú pre mňa. Ale on je... Pičus! Zase má? A vôbec neviem, či ide akože po mňa, alebo nejde. Ja by som sa vedieť, kde je ten drobený generátor od teba? Už ja vidím jeden horný, idem spraviť ten horný. Ako ten horný je na max, skoro. Horne na max, ha? Ja aj tento, akože, tak ten je, no. A taký na kameni, ten bol, akože, na tú. Trty, ale už akože bol trikrát na hluku, ne? Nebolo? Nebolo. Ono zachráni, ono zachráni. Ja sa pokúsim ísť pre ten generátor, čo bolo tam na tom kameni. Uvidíme, že čo to dá. No skús, skús. Ja brejem ten, som v polovici. Sem v púlce! Tak jo, volá. Sejnsa 6%, 80% teraz. To týpek je proste pri tom generátore, čo akože ono. A on si ho stráži, to je úlet. Nestráži. Ale stráži. Mimo kloku, mimo kloku. Stráži ho stále? Teraz dorob, teraz dorob. Sa hovorí, že je mistr pohodička. Ja sa vyhydlujem a viem ísť pre jedného, no. Ty máš double už, ale... A ja? To je musím hrať na seba asi, kamaráde. Všetci máme double, akože. Nie, že by som teraz proste našiel bránu otvoril. Ja otváram bránu, môžeš skúsiť ho teraz vystkej... Abo počkaj, najskôr... Počkaj, vlastne teraz si má double, ty piče. Tak utekaj, ideš oproti mne, utekaj presne, ak utekáš a budeš v bráne. No nič, bohužiaľ, toho nezachránime. Soráč, kaloši, ale iba lepší vyhrávajú. No, takto sme ich tam nechali, akže bráci, ja nevadí. Teraz Noed jeb po krku. Bráňaku, čau a Johnny Monster, 70 mesiacov sabu, ďakujem ti. Tak máme do piče. Necháme ich tam. Haha, rezepačaj ty, ty píčo, pája, čau.
Vykuř mi ty nulo. Proč zaháradě vždyť? Kvůli čemu? Čiže posledná hra hned jsme ušli, kápeš? To dívaj se rank up zás, za chvíli jsme čo? Protože jsem ještě len bronze rank? Ježiš, už jsem gold? Ztratil jsem prostě lékárničku, lebo typek si zobral. Kokot, vím no. No kupni sa čo mal, Nurse Calling, Bamboozle, Lightborn a Franklin Dimas. Prostě blbeček, dobrý, ďalšiu nejdem chlapa, díky za hry, bola to jebička. Ďalšiu ani onej. Díky za hričku. Nič, idem do píči. Čau, vám záku, čau. Čaute, ahojte, menší než 3 a všetky je to píčo, idem po toho. Čau. Uí. We'll be right back.